hraj. Prekrásna, pokojná, perfektná. Úroveň 14 je prekrásna. Mali by ste ju navštíviť. Je to raj. Popis. Úroveň 14 je oáza. Les tvojich snú trblie tejúci sa v noci. Zatvorte na chvíľu oči. Vidíte to však? Burácejúce vodopády. Karmínová tráva, mokrá od rosy. Večne hviezdná obloha. Dokonca aj konare na stromoch siahajú hore, ako by sa chceli dotknúť. Môžete počuť, ako vám les šepká do ucha. Budete tu spokojní, tým ste si istí. Koniec koncov, všetci ostatní sú. A prečo by ste sa mali cítiť na dne, keď ostatní sú tak spokojní? Kofónia naplní vaše uši. Nemôžete myslieť, ale to ani nemusíte. Neuľavilo sa vám, keď vás to zbavilo bremena myšlienok z vašich pliec? Necítite sa teraz oveľa ľahšie? Môžete takmer odplávať. Možno odplávate. Pozrite sa na ostatných hostí, ktorí pokojne ležia v pôde. Bez akejkoľvek bolesti, keď meditujú. Ich kosti sa lesknú v mesačnom svetle. Nechcete byť ako oni? Teraz ste tak blízko, že sa ich môžete takmer dotknúť. Základne komunity a opevnenia. Deti sa zoradia do radov. Nádherne zavíjajú na mesiac a čakajú, kým sa stanú celistvými. Chcete im pomôcť však? Samozrejme. Koniec koncov, chcú vám len pomôcť. Všetko, čo musíte urobiť, je odovzdať sa. Nebude to bolieť, sľubujem. Stavím sa, že cítite, ako vám uniká myseľ. Nebojte sa. Len opravujeme pár vecí, aby sme boli dokonalí pre vás a vy pre nás. To je všetko. Pustite nás dnu a čo skoro tu budete aj vy. Keď prídete, urobíme skvelú hostinu. Koniec koncov. Chceme vás privítať. Vchody a východy. Vchody. Už viete, ako k nám prísť. Tak poďte. Ste tak blízko. Východy. O to sa nemusíte obávať. Doplnkové dokumenty. HES. Záznam rozhovoru. Vedúci rozhovoru Solomon Myers. Osoba v rozhovore Theo Lin. Začiatok denníka. Uveďte svoje meno pre záznam. Ale blázon, ktorý spadol z neba. Viem, že je to vážne. Toto je len náš postup. Katalogizácia nových úrovní. Ako ste zrostali na túto úroveň? Napichla som si malú dieru do mozgu. A natiahovala som ju stále viac a viac. A som ňou mohla ľahko prejsť. Ako ste opustili túto úroveň? A nie. Bolo by hlúpe, keby sme vám to povedali. A tak by ste nechceli odísť. Môžete opísať úroveň, na ktorej ste skončili? Už ste to vo svojej mysli videli. Nepotrebujete, aby som vám to hovorila znova. Podarilo sa vám identifikovať niektoré z týchto tiel? Videla som všetkých, ktorých poznám. Na všetkých, ktorých som kedy poznala. Všetci na mňa kývajú, aby som prišla bližšie. Aha. A čo myslíte pod pojmom psychologické účinky? Hlasy v noci krásne spievali, ale keď som odchádzala, nepočula som ich. A bez nich som bola stratená. A povedali ste, že toto všetko začalo, keď ste si prečítali nejaký nápis na stene. Áno, ale teraz máme lepší spôsob, ako to rozšíriť. Umožnili ste to a teraz je toľko ľudí šťastných. Nie, nemyslím si, že by sa niečo také za tabáze mohlo stať. Je to celkom bezpečné. Nejaké záverečné myšlienky? Len to, že sme zaplatali tú dieru. Takže môžete pokojne odpočívať vedomím, že nikoho iného nebudeme musieť strčiť späť do bolesti.
budem vás držať v bezpečí. Koniec.